Exkluzívne z Milána pozdravím všetkých fanúšikov môj Android SK a týmto by som vás chcel pozvať na ďalšiu časť Android Roadshow, ktorá sa bude konať 27. októbra vo Zvolene v hoteli Tenis. A tak ako tu vidíte, Petfon 2 práve dneska bol oficiálne predstavený, čiže okrem Petfon 2 si povieme samozrejme o ďalších iných novinkách, ktoré Asus pripravuje a opäť budete môcť vyhrať Nexus 7, takže ja verím, že čo najviac vás príde. Teším sa.